Na výstave možno vidieť nápisy ako mladosť, textil, hviezda, jednota. Všetky tieto nápisy sú pozoruhodné nielen z hľadiska formy a ich prevedenia, ale aj z obsahovej a významovej roviny. Otvárame výstavu pod názvom Neona, ktorá je súčasťou projektu Neon Off. Je to v podstate dielo troch autorov, Samuel Čarnóky, Juraj Molčák a Radoslav Šimčák. Ja si pomôžem s takou citáciou týchto autorov. Výstavný projekt Neon Off symbolicky rozsvecuje vyhasnuté neóny, aby mohli opäť rásť, zhasnúť a zacykliť sa v nekonečnom kolobehu zrodu a zániku. Som veľmi rád, že práve tento druh umenia sa nám tu v týchto našich subterénnych priestoroch začína objavovať. Tak skôr, kým by som povedal niečo o samotnej výstave Neon Off, tak by som v krátkosti rád niečo povedal o genéze, ktorá predchádzala tejto výstave. A tou genézou je knižka, ktorú som vytvoril spoločne s Radom Simčákom a volá sa Neon a reklamná typografia do roku 1989 na východe Slovenska. A musím povedať, že je to vlastne prvá plánovaná výstava, ktorá sa otvára v týchto nových, my sme to nazvali, že Q-priestor. Pre výstavný projekt sme prizvali k spolupráci animátora a vizuálneho umelca Juraja Molčáka, ktorý práve do tohto projektu alebo do konceptu tohto projektu dokázal vniesť, dá sa povedať, že nejaký nový a svieži pohľad. A samotný názov Neon Off sebe skrýva takú významovú hru, kedy sa v tom názve Neon skrýva aj slovíčko on, ktoré v kombinácii off tvorí významovú rovinu zapnúť, vypnúť. Veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť. Nech sa páči na prehliadku tejto výstavy.